Adam, prvý pašák Onakvin na rade. A ty si v parom kto? Alastor, milo rád vás poznávam z dostač milosti. Však ver Saras ťa mater pošle späť. Fajný hlas, ale nevieš, že Jess je presravou. Vážne si myslíš, že ma môžeš poraziť? Smrteľné duše sú pod moju úroveň, šarlatán. Mali by ste najlepš poznať, čo dokáže duša, keď uchopí Moiru svoj zámok. Haha, myslíš, že si drsný, čo? Drsnejší než ty? Absencia sebaovládania, živelnosti a najhoršou si úcokaň. A ty? K čertu, aj s prekaranými skazu zjaté potkany, sakra, drž hubu. Poetično. Smažem ten úšklop od svojho rypáka, pretože rádio, sakra, skeplo. Čo sa stalo? Krista. Áno, po srdca, Alastor. Toto je lepšie než súloženie. Smiem li s vami nesúhlasiť, rádio nezgrbo, iba ukončilo dnešnú vysielania.